Takže Portugalsko znovu vyhralo Ligu národov druhýkrát. Tuším, že prvýkrát ju vyhrali, ak sa nemýlim, hneď ten prvý rok, kedy bola zavedená. Nie, myslím, že to bolo, neviem, 2019 alebo 2021, nepamätám si už presne. Takže druhá Liga národov pre Portugalcov. Zápas začal celkom z hurta. Boli tam nejaké tie šance, hneď túto veľká tutovka pre Joao Neveša. Tuším, to bol Joao Neves, ktorý sa tam dostal k strele, ale nesadol mu ten volej a išlo to mimo. Takže z toho gól napokon nebol. Cucurella klasicky bol vždycky samozrejme vypískaný pri dotyku s loptou, klasika samozrejme. Jamal tam skúšal Trivela prihrávku, alebo teda center, nebolo z toho nič. Následne tam bol dobrý zákrok defenzívny od Nuna Mendeša. Nuno Mendes dneska jednoznačne najlepší hráč na ihrisku, by som povedal. Neviem, kto dostane oficiálny man of the match, ale ak teda to niekto bude, tak tipujem, že to bude práve Nuno Mendes. Jamal tam potom skúsil priamy kop, neviem, či som ho vôbec niekedy v živote videl kopať priamak a nedopadlo to úplne ideálne, takže ešte bude musieť potrénovať, času má samozrejme dosť, keďže má 17 rokov iba. Potom tu bola veľká šanca pre Pedriho, kde mu to prihral Nico Williams a snažil sa to umiestniť do pravého dolného rohu, ale išlo to tesne vedľa tyčky, takže ďalšia spálená šanca. A potom Nico Williams, ten bol podľa mňa v prvom polčase taký najaktívnejší hráč pre Španielov. Všetko takmer išlo cez tú jeho ľavú stranu. Vravil som aj počas zápasu, že sa mi zdalo, že vyslovene Španieli takticky proste targetli tú ľavú stranu, kde vlastne bol Joao Neves, ktorý, keď Portugálci mali loptu, tak sa stiahoval z toho pravého obrancu do stredu, keďže on je záložník. Takže tá pravá strana bola taká trošku exposed, trošku taká voľnejšia na strane Portugalska a Nico Williams tam dosť varil v prvom polčase. Skúsil túto strelu spoza 16, ktorá takmer zaplávala do brány. Bola to taká zaujímavá zatočená technická strela. A potom prišiel prvý gól, ktorý skóroval konkrétne Zubimendi. Bol to taký trošku šťastný gól, povedzme. Lamine Yamal to tam celé začal, nacentroval to na proste ako keby do 16, kde konkrétne to trafilo Rubena Diaša. Tento zasiahol nohou, snažil sa to vykopnúť, ale nepodarilo sa mu to. Potom ešte Joao Neves sa tam snažil s tou loptou niečo urobiť, ale napokon sa dostala lopta túto k Zubimendimu, ktorý vlastne dorážal doslova do prázdnej brány, takže bol to taký trošku unlucky gól pre Portugalcov, ale Španieli teda išli do vedenia 1-0. Ale netrvalo to dlho, aby dokázali vyrovnať. Nuno Mendes, krásny gól, ako som povedal, za mňa určite man of the match, nádherný gól, tam proste pekne si to tam narazil, s neviem kým to bolo a Roncek túto sa ešte riešil, že či náhodou nebol offside, napokon si to o milimetre postrážil, že v offside nebol, to bolo vlastne ešte to, čo predchádzalo tomu, ako Nuno Mendes potom zobral loptu a dal gól. Krásne zakončenie do pravého dolného rohu a mali sme vyrovnaný zápas. Hej. Tuto to vidíme ešte raz, napokon to offside teda nebol, gól platil. Yamal tam potom mal dosť nebezpečný center, tam vymyslel na Nika Williamsa, ktorý sa dostal do veľkej šance, ale nepodarilo sa mu skórovať a boli tam nejaké tie žlté karty, neskôr tam boli aj celkom veľké potyčky, k tomu sa asi potom dostaneme. Tuto opäť proste zase ďalšia Trivela prihrávka, pokus od Yamala, ale dneska to nebol jeho deň. Potom Ronaldo sa vrátil dozadu, aby Yamalovi zobral loptu. Hej, Yamal podľa mňa dneska proste mu to úplne nešlo. Čo podľa mňa urobil dneska dobre, tak bolo ten prvý gól. Ten v podstate na ňom mal možno najväčšiu zásluhu, hej, že to tam nacentroval a potom sa to odrazilo a už iba dorážka pre Zubimendiho jednoduchá. Ale okrem toho veľa nepresností, veľa proste straty lôpt a tak ďalej. Fakt veľmi dobre ho bránili, mal takmer v kúse na sebe 2-3 hráčov. Nuno Mendes si ho tiež celkom dobre postrážil, takže veľmi, ako na to, že má 17, je to proste crazy, že keď dneska zahral zle, tak teraz bude toho plný internet, že proste kámo, Yamal stinker, Yamal proste disaster class. Je crazy, jak sme zvyknutí v 17, že ten borec proste nemá zlé zápasy. Ten borec má zlý zápas raz za, ja neviem, 2 mesiace, 3 mesiace a potom je toho plný internet, že kámo, Yamal dneska hral úplne o ničom. Je to šialené, že v 17 vlastne si sám nastavil také vysoké štandardy a dneska to zďaleka jeho deň nebol. Prišiel potom gól opäť od Španielov, dostali sa znovu do vedenia, Portugálci museli znovu doháňať. Oyarzabal tam dal gól po asistencii Pedriho, bola to pekná asistencia, pekná prihrávka a Oyarzabalovi sa to už podarilo potom zakončiť z očí v oči Diogovi Costovi.
Tuto ešte bolo niečo, čo reklamovali Portugalci, že tam bol akože faul. Je pravda, že sa ho tam dotkol, je pravda, že Bernardo Silva spadol, ale myslím si, že to asi bolo správne posúdené. Bolo to podľa mňa dosť málo toho, aby Bernardo takto kompletne spadol. Takže napokon VAR uznal, že ten gól bol platný a nebralo sa to Španielom na základe tohto zákroku. A teda do polčasu, do šatne sa išlo za stavu 2-1 pre Španielov. Takže Španieli vyhrávali, Portugalci museli opäť doháňať, no a v druhom polčase sa im to vlastne neskôr samozrejme aj podarilo. Čo tam boli vlastne za šance? Bruno vlastne dal gól, hneď na začiatku druhého polčasu, ale bol v jasnom offside, takže to neplatilo. Následne sa podarilo komu inému ako Cristianovi Ronaldovi vyrovnať toto skóre. Opäť to bola zásluha Nuna Mendeša, ktorý proste, pozri sa na to. Mal tu Jamala, mal tu tuším Minguezu, ak sa nemýlim, a Nuno Mendes jednoducho cítil, že proste má tam trošku priestoru, šialené zrýchlenie predviedol, fakt akože rapidné zrýchlenie a potom sa to snažil hneď centrovať. Tuším, že to bol Lenormand, ktorý ten center zblokoval a odrazilo sa to tak, že to vlastne pristálo pekne na Ronalda a ten už iba dorážal z malej blízkosti a dokázal skorovať, dokázal vyrovnať tento zápas. Čiže mali sme opäť vyrovnané, potom tam boli nejaké šance, tuto sa ešte riešila sporná situácia, že či toto náhodou nemala byť penálta. Opäť to rozhodca posúdil akože, že to bolo málo na penáltu, takže ďalšia nejaká tá sporná situácia, kde Portugalci neboli úplne nadšení. No a Nico Williams tam mal potom veľkú šancu, z ktorej ale nedokázal skorovať. Takže nepodarilo sa Španielom premeniť nejakú tú šancu. Boli tam zase nejaké tie striedania a tak ďalej. Isco prišiel do hry zase späť v repreje po dlhšej dobe. A Pedri išiel dole. Lamine Yamal potom po dlhej dobe tam mal kúsok priestoru, kúsok času a vyskúšal rovno strelu z diaľky. Fakt som mal pocit, že asi bol trošku frustrovaný, že ako keby si ho dobre strážili. Tak ako náhle, keď sa trošku uvoľnil priestor, tak to hneď skúsil spoza 16-ky, ale bola to strela priamo do brankára, takže nič moc. Potom Kukurea zastavil podľa mňa možno jasný gól. Semedo tam mal už od Lea center pekne namierený, ale Kukurea to ešte dokázal hlavou odpratať na rohový kop, takže z toho gól sa nekonal. Bola tam žltá karta pre Neta, tam fauloval Jamala, kde tam rozbiehali akciu. Isco tam potom inak skúsil strelu z veľkej diaľky prekvapiť Dioga Costu. Bola to taká technická strela, taká finesa proste. Keby to možno umiestnil ešte trošku viac do vinklu, tak by to bol aj gól. Pekná strela, pekný pokus od Iska, ale neskončila gólom. No a Cristiano Ronaldo musel bohužiaľ v 87. minúte ísť dole. Mal tam nejaké zdravotné problémy, neviem, či to boli iba krče, či proste niečo s kolenom. Nie som si istý, bol ošetrovaný a napokon teda išiel dole. Nahradil ho Goncalo Ramos, takže tak, hej. Lamine mal opäť nepresná prihrávka. Fakt dneska mu to tam proste nešlo. Tuto bola ešte veľká šanca tesne pred koncom zápasu, kde Leao proste, odkedy prišiel do hry, tak Leao si myslím, že tiež tam robil celkom veľkú neplechu na tej ľavej strane Španielom. Tak sa tam proste prešiel tam cez všetkých a napokon ho fauloval, tuším Lenormand v poslednej chvíli. Bola z toho zaujímavá štandardka pre Portugalcov, kedy ešte mohli vyrovnať, ale to sa im nepodarilo. Bruno to skúsil streliť priamo na bránu, Unai Simon musel vyraziť a našťastie pre Španielov sa k tomu nikto už Portugalcom nedostal na nejakú dorážku. Takže zápas skončil 2-2, základná hracia doba, išlo sa do predĺženia a Semedo tam mal velikánsku šancu. Toto bola jedna z najväčších šancí, ktorá bola nepremenená v tomto zápase. Opäť Nuno Mendes, kto iný, to tam prihral na Semeda a Semedo to trafil ľavou nohou, ale zároveň to trafil tak, že ako keby tú loptu kopol do svojej pravej nohy a od nej sa to odrazilo mimo bránu. Keby to trafil čisto ľavou a nezblokoval by si tú strelu kvázi sám, tak by to išlo pravdepodobne do brány a bol by to gól. Čiže veľká tutovka, ktorý nepremenil Semedo, tuto to vidíme. A opäť proste Nuno Mendes to proste vyčaroval. Takže tak. Potom tam mal Kukurea, celkom zaujímavú šancu, ale jeho strela išla mimo, netrafil to úplne ideálne a potom tuto boli tie potyčky, ako boli tam proste celkom hroty. Napokon sa tam ešte riešilo, či tam nebude červená karta, riešili tam červenú kartu pre asi Baenu, ktorý tú celú potyčku začal, lebo tam strčil, tuším, do Nuna Mendeša. Napokon to vyriešil rozhodca žltou kartou pre obidvoch, tuším, že aj Nuno a aj Baena dostal žltú kartu, takže
Takže tak, hej, Jamal opäť zase mal tam proste nejaké tie straty lopt, dneska mu to tam proste fakt nešlo. 22 krát stratil loptu počas dnešného zápasu, čo možno bude jeho nejaký osobný rekord. Nepamätám si, kedy mal naposledy takýto nevýrazný zápas. Fakt ako jediné, čo urobil dobre, čo mu treba nechať, tak bol pri tom prvom góle, kedy to tam nacentroval. Okrem toho fakt veľa nepresných prihrávok, strely spoza 16, ktoré neohrozili brankára a tak ďalej. Hej, opäť tuto to vidíme. Z takejto diaľky Jamal proste vyskúšal strelu. Podľa mňa bol fakt frustrovaný a proste chcel niečo spraviť a z takejto diaľky proste strelil. Opäť priamo do brankára, to proste z takejto diaľky moc góly nepadajú, takže bolo vidieť, že mu to vadilo, že na to není zvyknutý, že by si ho dokázali postrážiť defenzívne. Takže polčas, potom sa už nič extra nestalo. V druhom polčase predĺženia išiel teda Jamal konečne dole a namiesto neho prišiel Jeremy Pino. Jota prišiel do hry. Pedro Porro tam potom skúsil strelu z veľkej diaľky, videl, že Diogo Costa je mimo svojej bránky, ale išlo to tesne rád a Costa už sa tam aj tak stihol vrátiť. No a potom tam bol tento tu zaujímavý moment, tento fanúšik, hej, kde proste asi netreba viac komentovať k tomu. A do hry prišiel aj Alvaro Morata, pravdepodobne už s tým zámerom, že možno už aj nejaké tie prípadné penalty tam budú, tak tam dali proste ešte hrotového útočníka namiesto Oyarzabala, no a vieme, čo sa potom neskôr stalo. Takže zápas skončil, išlo to do penált, svoju prvú penáltu dokázali Portugalci premeniť, následne Španieli odpovedali, opäť Portugalci premenili, opäť Španieli premenili, potom Isco len tak svoju penáltu premenil, to bola taká akože celkom nepohodlná penálta, proste len tak, Costa to dokázal takmer chytiť. Nuno Mendes premenil štvrtú penáltu Portugalcov, no a potom prišiel pokus Alvara Moratu, ktorý bol vychytaný Diogom Costom, bola to fakt o ničom penálta a hovorím samozrejme, kto iný ako Alvaro Morata, kto iný by to mohol pokaziť. Samozrejme, že to bol Morata, to bolo tak jasné, že Morata to práve minie a potom už to dokázali rozhodnúť. Ruben Neves svojou penáltou spečatil to, že Portugalsko vyhralo svoju druhú Ligu národov od zavedenia tejto súťaže, takže celkom crazy zápas so šialeným koncom, až na penalty sa to rozhodlo a opäť majú túto trofej Portugalci. Man of the match za mňa jednoznačne Nuno Mendes, podľa Fodmobu je to Zubimendi, ale za mňa si myslím, že jednoznačne by to mal byť Nuno Mendes a predpokladám, že mu UEFA asi aj to ocenenie hráča zápasu dá. Hej. João Neves tam horel v tom prvom zápase, preto aj v druhom polčase išiel dole a ako som povedal, fakt v tom prvom polčase tam Nico Williams mu robil problémy, lebo Neves sa stiahoval viac do tej zálohy, takže tak. Z španielského tímu ako Pedri mal samozrejme solidný zápas, Zubimendi bol dobrý nielen kvôli tomu gólu, ale veľakrát tam zobral loptu a prebehol proste cez celé ihrisko takmer, že to proste potiahol cez tie dôležité fázy, cez zálohu Portugalska a potom z toho boli nejaké zaujímavé šance, takže fakt no. Pedri, Zubimendi asi takí najlepší, najvýraznejší hráči Španielska, prípadne ešte Nico Williams v prvom polčase nebol úplne zlý. A tak no. Takže Liga národov tohtoročná je u konca. Gratulácia Portugalsku. Cristiano Ronaldo ešte aj v 40 rokoch dokázal skórovať, napriek tomu, že sa zranil. Trošku mi to pripomenulo finále Euro 2016, kde tiež nemohol to finále dohrať a potom mu to Eder vystrielal, tak teraz to jeho portugalský tým zvládol po penáltach. Takže Roncek v 40 rokoch, gól vo finále a ďalšia národná, alebo teda medzinárodná proste trofej s svojím národným tímom. Takže gratulácia Roncovi, gratulácia Portugalsku. A tak, no vidíme, že XG bolo na strane Španielska, to sa asi dalo čakať, držanie lopty a tak ďalej, ale myslím si, že Portugalci dneska ukázali celkom pohode výkon. Nepovedal by som, že Španieli dneska boli tak dobrí, ako môžu byť. Myslím si, že neukázali úplne svoj maximum a veľká časť toho bola práve to, že Jamal, že tá pravá strana toho Španielska dneska nebola úplne 100% ako väčšinou býva.